Takže pekný deň vám prajem všetkým poslucháčom, ktorí to sledujete teda či už live alebo zo záznamu. A teda opäť po roku som tu s konateľom spoločnosti Investuj peniaze s Marekom Vavrom. Takže Marek, pekný deň prajem. Želám pekný deň aj vám. Ten rok nám celkom ubehol ako voda. Čo poviete? Lepšie by som to asi nepovedal. Ešte donedávna sme tu mali Silvester roka 2023 a sme spomínali, jak nám akciové trhy priniesli zaujímavé výnosy, že to bol konečne taký úspešný rok po tých krízach v roku 2020-2022. No a máme tu rok 2025 už a analyzujeme rok 2024 a ten bol minimálne tak úspešný ako rok 2023. Áno, áno, áno. Tak myslím, že to asi hovoríte za viacerých investorov, tak teda pochváľte sa, ako dopadol a čo sa teda podarilo vlastne v tomto roku tak najviac. Tak v tom roku 2024 bola situácia veľmi priaznivá pre akciové trhy. Bolo to najmä z dôvodu toho, že už sa spustilo konečne to znižovanie úrokových sadzieb Centrálnej banky Fed. A preto vravím konečne, lebo čo sa týka tých sadzieb, ktoré sme mali od roku 2022 až do polovice roka 2024, boli veľmi vysoké oproti tým posledným nejakých 10 rokom, čo sme mali možnosť zažiť obdobie klesajúcich sadzieb alebo veľmi nízkych sadzieb, či už to bolo v USA alebo v Európe a taktiež na Slovensku. No a vlastne spomínam to aj kvôli tomu, lebo Európska centrálna banka vyčkávala veľmi dlho na to, ako bude reagovať Fed a je známa tým, že kopíruje vývoj Fedu. Teraz to nebolo až také, že by to bolo v tom istom čase ako oni, ale tak či tak sa situácia vyvíjala tak, že spomínali, že keď tá úroková sadzba by mala ísť dole, tak za podmienky, že tá inflácia sa bude blížiť tým 2%, no a blížilo sa to 3%, už boli niekedy začiatkom roka 2024 a stále neprichádzalo k tomu znižovaniu úrokových sadzieb. A spomínam tu ECBčku najmä kvôli tomu, lebo boli aj iné krajiny v Európe, kde teda tá inflácia bola menšia ako tie 2%. Hej. Eurozóna je systém, centrálna banka má na starosti viaceré štáty v rámci eurozóny, ale hovorím, boli už krajiny v eurozóne, ktoré mali infláciu nižšiu ako 2%. A my sme vlastne boli jednou z toho krajín, ktorá mala tú infláciu vyššiu a teda sme museli čakať na to obdobie, kedy by sa to spriemerovalo na také čísla, že ECBčka si povie, dobre, tak už ideme znižovať tú sadzbu. Stalo sa to, ale nechali nás čakať pomerne dlho a možno, že to tak bolo lepšie, ale keby začali o pol roka a rok skôr, tak si myslím, že by vôbec nebolo na škodu. Áno, áno, to je celkom také prekvapenie, že vlastne ECBčka išla prvá pred tým Fedom a ako keby Fed len tak nejako, že nasledoval, alebo keby sme to možno tak nazvali, tak išiel si také svoje vlastné tempo. Bolo to také, ja si myslím, že nehovorí sa o tom, ale ja si myslím, že to bolo o tom geopolitickom vplyve. Že podľa toho, aké mali tlaky zo strany vlád, zo strany amerického prezidenta a tak ďalej a tak ďalej. No a popravde Biden, ja si myslím, že moc netlačil na to znižovanie sadzieb, lebo teda on, keď sa to tak trošku nafúkne, on toho moc nespravil na tých 5 rokov, čo bol prezidentom. A vlastne, keď sa na to pozrieme detálnejšie, tak Fedu to vlastne vyhovovalo kvôli tomu, lebo nezistil tlak. Uvidíme, aký to bude tlak v roku 2025, keď po januárovej inaugurácii prichádza na trón sám Donald Trump, ktorý je veľmi známy tým, že teda vždycky musí byť po jeho, takže uvidíme, jak sa bude správať Centrálna banka USA v roku 2025, ale určite to nebude mať také jednoduché, ako to bolo v roku 2024 alebo v roku 2023, keď Biden ich nechal robiť to, čo oni uznali za vhodné. Áno, áno, no akurát nám to dneska tak vyšlo, že počas toho dňa inaugurácie toto akurát natáčame, takže načasovanie asi ani nemohlo byť lepšie. Keď sa ešte vrátime k tomu roku 2024, tak vlastne v tom videu, čo sme mali pred rokom, a spomínali sme tam viacero sektorov. Viem, že tam bol technologický sektor, viem, že tam bola Čína, boli tam nejaké dlhopisy, boli tam nejaké REITy. Tak
Samozrejme aj teda s ohľadom na tieto sektory, ktoré sme riešili, tak teda kľudne sa pochváľte, čo sa podarilo a prípadne môžete tu dať aj nejaké konkrétne tituly, typy a tak ďalej. No ten rok 2024 bol veľmi zaujímavý, lebo sa trošku otvorili aj nožnice, že tie niektorým firmám sa veľmi darilo, niektoré si už nakupovali výnosy v roku 2023 a potom boli firmy, ktorým sa nedarilo a fungujú v klesajúcom režime dodnes. Hej. Mohli by sme to byť veľmi dlho, že teda o čom rozprávať, každopádne vždy ľudí zaujíma to najziskovejšie. Keď sa pozriem na rok 2024, tak pre mňa jeden z najziskovejších akciových titulov bola samotná Tesla. Tesla bola kupovaná už niekedy na cenách 160-180 dolárov za kus. A čo sa týka toho, tak ona skoro pol roka fungovala takým spôsobom, že sa točila okolo tých 200, 220, 250. No a potom, jak došlo k tomu, že sa blížili americké voľby a situácia začala byť až taká, že Donald Trump plne jednoznačne vyhral voľby prezidentské v Spojených štátoch amerických, tak tá Tesla začala letieť veľmi vysoko. A bolo to najmä z toho dôvodu, ako je známe verejnosti, že Elon Musk ako majiteľ spoločnosti Tesla bol jeden z hlavných podporovateľov Donalda Trumpa na týchto voľbách v roku 2024. No a vlastne sa očakáva teda, že tá Tesla bude mať lepšie časy v tých budúcich rokoch, že prídu nejaké podporné stimuly zo strany vlády, keďže Donald Trump je niekto, kto veľmi rád podporí domáce firmy. To znamená Tesla, ktorá má sídlo v Spojených štátoch, tak to je presne to, čo jemu vonia. S Muskom sa poznajú a momentálne mu bude musieť vrátiť to požičané. Takže to sa premietalo v tých cenách v roku 2024, konkrétne od toho novembra, a tá Tesla vyletela nad 400 dolárov za kus a vlastne tie percentá od roku 2024 boli nádherné. Takže to bola jedna z tých firm, ktorá si prišla na svoje a teda niečo som si z toho ukrojila ja. Ďalej, keď sa pozrieme na investorov všeobecne, tak ja som stále spomínal, že v roku 2024 je stále dobrá nálada na akciových trhoch v oblasti technológií a spomínal som klientom to, aby nakupovali Nasdaq, technologický akciový index a ETF, ktoré kopíruje vývoj Nasdaqu. Vlastne už zaznamenalo viac ako 30% nárast v roku 2023 a vlastne nič nenasvedčilo tomu, že by sa to malo meniť v roku 2024 a teda vyzýval som ľudí k tomu, aby sa uberali aj týmto smerom a sa zviezli na tom raste, na tom technologickom boome, ktorý pokračoval aj v roku 2024 a teda Nasdaq je taký najjednoduchší nástroj, ako si kúpiť nejaké to aktívum, ktoré ťaží z toho technologického pokroku na akciovom a trhu. Takže to bolo niečo, čo spravilo vyše 31% v roku 2024 a to je číslo, ktoré je dostupné pre retail aj pre bonitnú klientelu a teda je to niečo aj na diverzifikáciu. Takže to bola ďalšia výborná voľba. Keď sa pozrieme na tie ETF-ka, tak samozrejme nesmieme nespomenúť S&P 500. S&P 500 ako akciový index, hlavný akciový index v Spojených štátoch amerických je tzv. Benchmark trhu, tak ten spravil 25% a to je tiež nadštandardné oproti histórii. No a vlastne tí firmy a tie inštitúcie, čo nakupovali toto ETF, tak sa zviezlo na tom, že peniaze tejto spoločnosti pri investícii do ETF, ktoré kopíruje vývoj S&P 500, boli zhodnotené nad úrovňou inflácie a taktiež aj so zaujímavým výnosom. Takže aj to sme mali nakúpené. No a teda to bola jedna strana mince, no vedeli by sme sa pozrieť aj do Európy, ale ešte spomeniem jednu firmu, z tej som si ukryl iba zo pár desiatok percent výnosu, a to je Palantir. Palantír možno považovať za najväčšieho víťaza roka 2024, nakoľko teda on bol ako firma
iba počas roka doplnený do S&P 500, ale už sa v kruhoch investičných dávno spomínala táto spoločnosť, keď stála ešte o mnoho menej ako dneska. A tá firma si pripísala za rok 2024 nejakých 360%, myslím. Proste enormné číslo. A to je akože absolútny víťaz toho roka 2024, keď sa pozrieme na akcie. Takže tejto spoločnosti sa veľmi, veľmi darilo. Keď ešte Spojené štáty, tak samozrejme nesmieme zabudnúť ani na najväčšieho víťaza roka 2023, ktorou bola spoločnosť Nvidia. Tak v roku 2024 pokračovala v tom svojom raste a vlastne sa dostala jednu dobu, neviem, či nebola aj najväčšou firmou na svete, nejakých pár dní, cez niekoľko biliónov, neviem, či 1, 2 alebo 3 bilióny dolárov trvá kapitalizácia tejto spoločnosti. Ak sa nemýlim, boli to 3. Takže ako veľmi si táto firma vylepšila svoje čísla a čo sa týka tých marží, čo mala, to boli rekordné marže a to sa vlastne premietalo do tej trhovej ceny, ktorá rástla vďaka vyšším objednávkam, rastom tržieb a čo sa týka tých marží, keďže mali neviem, či 60 alebo 70% marže na tom svojom produkte, tak v tom prípade teda tie zisky sa taktiež v tom účtovníctve prejavili. No a teda táto spoločnosť je opäť jedným z najväčších výťazov roka 2024. Takže toľko Amerika, ale nebolo to o Amerike, bolo to aj o Európe a Ázii. Čo týka Európy, tak to je samostatná kapitola. Tam sa to vyvíjalo rôzne, ale ja vždy spomínam ten nemecký trh, ten nemecký DAX a ten si pripísal pekných 20%. Hej. Napriek tomu, že Európa je vo vojne, napriek tomu, že musia krajiny z každý rok 2% HDP dať na obranný priemysel a zbrojárstvo, napriek tomu, že boli rôzne voľby počas roka 2024, prezidentské, parlamentné a tak ďalej v rôznych štátoch, napriek tomu všetkému aj teda aj tomu napäť, čo sa koná v Nemecku na tej politickej mape, kde teda už je jedna strana, ktorá veľmi vystrihuje rožky a není práve naklonená tomu, aby eurozóna a Európska únia pokračovala tak ako posledné roky, tak napriek tomuto všetkému ten DAX spravil 20%. No a vlastne tam, keď sa pozastavíme, tak ten nemecký DAX bol nastavený tak, že on v prvom rade najprv bol známy ako DAX 30 a vlastne v poslednom období už má 40 akcií vo svojom portfóliu, nie 30, to znamená sa rozšírilo na 40 akciových titulov. No a vlastne je potrebné to trošku rozložiť, lebo keď sa povie Nemecko, tak veľa ľudí napadnú rôzne firmy a vlastne tam je to pekné vidieť, že aj keď sa nejakej firme nedarí, ako napríklad Volkswagen, tak pokiaľ investor nakupuje akciové ETF v danej krajine, to znamená v tomto prípade nemecký DAX, a vlastne kupuje vlastne portfólio akcií, 40 akcií v jednom ETF, tak v tom prípade, aj napriek tomu sa niektorej veľkej firme nedarí, tak on dokáže si už robiť nádherné výnosy. No a vlastne ako sa to stalo? No na strane ľavej teda Volkswagen si pripísal straty napriek tomu rastu S&P a DAXu. Takisto aj spoločnosť Bayer, ktorá teda má problémy na súdnych pojednávaniach, musí platiť rôzne pokuty, končia aj patenty a je to takisto odvedané na najväčších nemeckých firiem, tak tieto firmy si pripísali veľké straty na objemoch a museli si aj nejaké peniaze požičať. No a potom na tej druhej strane tam boli nemecké spoločnosti ako napríklad SAP alebo tzv. Siemens. No a tieto spoločnosti rástli veľmi vysokým tempom. Čo týka toho Siemensu, tak ten, neviem, či nejakých 139% alebo koľko to narastlo, takže ako ten vyše 100% spravil za jeden jediný rok v tom Nemecku pri tých podmienkach vládnych, ktoré v Nemecku počas roka 2024 fungovali. A takisto aj napríklad spoločnosť SAP si pripísala nejakých 79 alebo tak nejaký percent, to znamená skoro 80% za jeden jediný rok. A to bolo ten dôvodom, že prečo ten akciový
index DAX dokázal rásť aj napriek tomu, že také veľké spoločnosti ako Volkswagen alebo Bayer zaznamenali straty. Takže aj Európe sa dalo zarobiť. Neviem, vy ste boli v akej situácii? Čo ste mali nakúpené Ameriku alebo Európu? Pochváľte sa aj vy trošku. Áno, áno. No hlavne teda Amerika, takže tie čipové spoločnosti a technologické firmy, akože tam to bolo celku zaujímavé, teda či už Broadcom alebo Marvel. Mhm. Tam sa mi to veľmi páčilo. A ja som teda typicky tým, že väčšinou vyberám to, čo nekupuje ako keby tá komercia, takže keď som už videl, že čo kupuje komercia, keď som videl tú Nvidiu, tak už som nechcel ísť do toho. No a čo bolo ešte teda veľmi pekné, tak mal som aj ETF-ko na umelú inteligenciu, tam to boli Áno, krásne percentá. E-športové firmy boli asi najziskovejšie. Tamto ETF-ko, neviem, či nespravilo spomedzi ETF nejakých 50-60%. Mal som aj Čínu, ETF-ko na ňu, áno, tej sa dostanem. to už, to už asi teda predbieham, takže toto k tomu. A z Európy trafil som tiež jednu vlastne zaujímavú spoločnosť v Polsku, teda CD Projekt, tiež športy. Je to sektor, Áno. teda, ktorému fandím a pozeral som vlastne za rok, tá firma spravila 103% niečo také, takže tešíme Veľmi sa slušné, taktiež, že? tešíme sa na nové vydanie Zaklínača, že čo to spraví potom na tržbách. Takže tiež tie príležitosti, akože hlavne tie technológie, to ťahali najviac a čo som teda prekvapený, tak tá Čína. Takže kľudne pokračujte tou. No, čo týka Číny, tak tu by som spomenul trošku detálnejšie, nakoľko ja som veľký fanúšik Číny a čo týka toho, tak sme ju kupovali už prvýkrát v roku 2019 a 18-19 to bolo a už vtedy som zarobil na tom pekné percentá a vlastne od roku 2022 tá Čína u mňa stále figuruje v portfóliu. Keď sa na to pozrieme však detálnejšie, tak potom prišlo k navýšeniu pozície niekedy v marci a apríli 2024 z toho dôvodu, že zatiaľ čo teda S&P 500, nemecký DAX, dokonca japonský Nikkei išiel teda k all-time high, tak tá Čína stále bola 80% pod all-time high. Hej, to znamená, sa nejakým spôsobom nevedela spamätať z toho obdobia ešte od covidu a vlastne čo sa týka toho, tak som tam videl potenciál vysokého výnosu. No a vlastne potom prišlo to, čo ste načrtol aj vy. Ja som to tak videl ako dve fázy, dve rally, ktoré na čínskych akciových trhoch nastali. Prvýkrát to bolo, myslím, že to bolo september či október a tedy došlo k tomu, že behom 2 týždňov to vyletelo. Bolo to z toho dôvodu, že komunisti, vláda tedy vlastne povedala toľko, že bude dotovať domáce firmy, že im poskytne nejaké úvery, že dodá kapitál potrebný pre ten trh, že sa bude snažiť zlepšiť to podnikateľské prostredie, poskytne nejaké pôžičky, poskytne nejaké finančné injekcie. A to boli miliardy dolárov, keď si spomenieme na to, že koľkokrát to vraveli, koľko fáz týchto finančných stimulov nastalo a koľko peňazí to tú vládu stálo a bude stať. No a vlastne to boli tie ich vyjadrenia, no a na to reagovali akcie čínske pravidelným rastom, to bolo, si pamätám, ako to bolo včera, JD a Alibaba, to išlo 10% za deň, hej, za deň, to išlo hore a celý ten čínsky akciový index narastol, neviem, či 8 alebo 10% za jeden jediný deň, čo teda je niečo, čo vôbec není štandardom, lebo ani v Amerike sa to nestáva. Nie je to ešte teda na tom východe. No a toto nebolo jednodňové, ale on to trvalo asi 2 týždne. Asi 2 týždne to išlo hore, november tento ešte nafúkol ešte viac a vlastne zrazu prišlo k tomu, že ten čínsky akciový index začal napríklad CSI 300, keby sme mali byť konkrétni, hej, alebo ešte je tam Hongkong a Šanghaj, tam sú ETF, ktoré kopírujú tieto
akciové indexy, tak vlastne tieto spoločnosti, ktoré sú súčasťou týchto akciových indexov, začali raz 2 týždne. Ja hovorím, si pamätám, že zrazu došlo k tomu, že to ETF-ko narastlo za 2 týždne o 40%. Hej, a si vezmite, to bolo aktívum, ktoré je pre retail určené, nie, že musíte mať kúpenú nejakú akciu, hovorím Alibabu alebo JD alebo niečo podobné. Stačí, keď si kúpite to ETF a bežne sa to predáva aj v bankách, takže komerčný na Slovensku, takže bežný retailový investor, klient mal možnosť zarobiť 40% za 2 týždne. Hej, to, ja keď som nakupoval niekedy podielové fondy, tak ja som zarobil na Číne 30%, ale za 3 mesiace. Hej. Oni mali možnosť teraz zarobiť 40% za 2 týždne. Takže ako to už hovorí samo o sebe. No a vlastne, čo týka toho, tak tá Čína potom teda uzavrela s nejakým, neviem, či 18% výnosom oproti roku 2023 a teda je, majú naštápnuté k tomu, aby ten rok 2025 bol pre nich veľmi zaujímavý a taktiež rastový. A to je aj vlastne jedna časť môjho pohľadu, na ktorý sa budem pozerať v roku 2025 práve do tej ďalekej Číny, kvôli tomu, lebo tá Čína má ešte kam vyrásť, tie akcie sú výrazne podhodnotené a teda pokiaľ čínska vláda chce, aby sa čínskej ekonomike darilo, pokiaľ poskytne kapitál na to, aby sa začalo riešiť viacero segmentov na tom čínskom akciovom trhu, keď sa začne dariť aj nejakému realitnému trhu konečne v Číne, tak to bude chcieť finančné stimuly, tie vláda poskytne a taktiež teda tým firmám dá trošku viac priestoru na to, aby mohli navýšať objednávky, generovať vyššie tržby, tým pádom vyššie zisky a takisto aj teda tie trhové ceny tých akcií daných spoločností pôjdu v roku 2025 určite vyššie, ako tomu bolo doposiaľ. Takže Čína je čiernym koňom roku 2025 a myslím si, že to, čo sme videli na tom akciálnom trhu v Číne na tú jeseň 2024, tak to je ešte len začiatok toho, čo nás bude čakať v roku 2025. Áno. Keby ste tam mohli doplniť možno aj nejaké iné zaujímavé tipy na rok 2025, že čomu sa podľa vás bude dariť a zároveň teda možno aj s nejakým tým ohľadom na to, že teda prezidentom bude Donald Trump, že ako napríklad vy prispôsobujete to vaše portfólio jeho teda prezidentovaniu. No, Donald Trump je veľkým fanúšikom kryptomien. Videli sme taktiež teda aj po tých voľbách, tak vyskočila Tesla, tak aj tie kryptomeny ako spravili neskutočné čísla, to išlo desiatky percent denne. Niektoré aj 100% spravil, takže myslím si, že Bitcoin a tie väčšie kryptomeny budú mať stále lepšiu a lepšiu situáciu na tých trhoch, to znamená, nebudú mať také prekážky, aké mali v tých predošlých rokoch, ale bude sa im trošku tá cesta k tomu úspechu zjednodušovať. Takže to by mohlo byť zaujímavé. Čo týka technológií, tak myslím si, že aj Tesla z toho bude ťažiť v budúcich rokoch počas toho fungovania prezidentskej stoličky Donalda Trumpa. No a čo sa týka toho, čo sa bude diať, tak verím tomu, že aj realitný sektor v Spojených štátoch amerických sa pozviecha a pôjde hore. Myslím si to stále hlavne z toho dôvodu, že Fed ako taký začal s tým, že znižoval sadzby od leta minulého roka a teda sme na nejakých cca 3,5 až 4%. Každopádne máme kam klesať ešte a keď sa pozrieme na to, že čo to bude robiť s trhom, tak to bude znamenať to, že ten úverový trh, to znamená firmy a ľudia si budú čoraz viac brať hypotekárne úvery, budú si kupovať nehnuteľnosti, bude rastúci dopyt a vlastne to bude ťahať ceny nehnuteľností hore.
tak ako v Spojených štátoch, tak to bude aj v Európe, aj na Slovensku. A vlastne, ako isto vieme, tak Donald Trump vlastní niekoľko nehnuteľností. Trump Tower a tak ďalej, on má toho veľa. To znamená, je to developer bývalý, takže ako čo týka tohto trhu, myslím si, že bude stimulovať ten to trh, takže tu vidím veľkú príležitosť na rok, dva, tri dopredu. No a vlastne keď sa to ešte podporí tým, že tie sadzby pôjdu ešte nižšie, ako tomu je doposiaľ, tak myslím si, že ten reality trh má zelenú. To je kombinácia teda Donalda Trumpa a taktiež teda segmentu, ktorý by sa mal zviesť pri jeho prezidentskej stoličke a čo by malo rásť. Myslím si aj takisto umelá inteligencia, ktorá teda bola ťahuňom nielen NVIDIA, ale boli tam viaceré firmičky, ktoré spravili dieru do sveta už posledné 2 roky, tak myslím si, že to bude ťahuňom americkej ekonomiky aj v roku 2025. Takže tie firmy, ktoré to dokážu aplikovať a zabezpečiť si nejaké dodatočné tržby a zisky z týchto služieb, tak tí budú mať veľmi úspešne naštartnuté k tomu, aby zaznamenali na konci roka 2025 viac ako 20-30% výnosy, ako bol to nedávno teda S&P 500, ale myslím si, že sa to môže kľudne aj dostať na úrovne viac ako 50% za rok. Takže tu vidím ďalší potenciál. No a s tým by som sa pozastavil napríklad pri bankovom sektore, lebo nikto nespomína bankový sektor v roku 2024, ale keby sme sa pozreli na čísla investičných bank a komerčných bank za rok 2024, tak tiež ich možno považovať za jeden segment, ktorý bol víťazom roka 2024, len sa o tom málo hovorí. Prečo? Lebo tie najväčšie firmy, čo rastli najviac, či to bola tá Nvidia, alebo tá Tesla, alebo tá spoločnosť Palantir, tak títo nepatrí ani jedna do skupiny nejakého bankového sektora, tak to bolo zrejme preto. Ale keď sa pozrieme na tie výnosy tých bank a ich trhové zmeny za rok 2024, tak pamätám si Goldman Sachs. Goldman Sachs, neviem, či 54% za jeden rok spravila, to znamená prekonala S&P o 100%. S&P malo 25 a oni mali cez 50. JP Morgan, tí mali nejakých 45-46% za rok 2024, taktiež výrazne prekonali benchmark. Takisto by sme mohli spomenúť aj Morgan Stanley, JP Morgan, hej, to sú firmy, tie banky, ktoré teda sa blížili k 50% výnosom. No a nemusíme ísť ďaleko, keď sa bavíme predovšetkým pre Slovákov, tak s veľkým zaujímavým faktorom v bankovom trhu je aj to, že spoločnosť Moneta Money Bank, česká spoločnosť, česká banka, tak tá si pripísala nejakých 50% za rok 2024. Česká banka, kde sa dá nakupovať aj v českých korunách a je to tu za rohom, hej, 50% na nejakej obyčajnej banke tu na. Hej. Každopádne tých príležitostí bolo strašne veľa, mohli by sme tu byť veľmi dlho, len hovoríme, ten bankový sektor je jeden zo sektorov, ktorý sa nespomína v médiách v roku 2024, že by sa mu nejako darilo, ale keď sa pozrieme na to, ako sa tie ceny a výnosy týchto spoločností pohli za rok 2024, sú to nádherné čísla. A ešte musím spomenúť aj to, že tie očakávania tohto sektora na budúce roky sú ešte vyššie, lebo pokiaľ bude to znižovanie sadzieb pokračovať, tak logickým dôsledkom toho všetkého bude aj to, že teda tie banky budú poskytovať viac úverov, bude väčší dopyt po hypotékách, no a vlastne to bude robiť pre nich ďalšie tržby, ďalšie zisky a teda myslím si, že aj tu svita v roku 2025 má zaujímavý sektor, ktorý by mohol narastať. Presne tak, ako minule som zahľadol akurát, že ten český akciový trh spravil za minulý rok podobne ako S&P 500, myslím 20-24%, čo je celkom zaujímavé ešte vlastne popri tom, že aké dividendy vyplácajú tie české firmy, tak Mhm. to je nádhera. Takže, takže tak. Ono sa to moc nespomína, ale napríklad zaujímavosťou českej burzy je to, že
Oni majú málo firiem v tom indexe praskom, ale je tam pomerne veľa bank na to, ako je to úzky akciový index. A mne to pripomína Veľkú Britániu. Aj o tom sa moc nehovorí, hej, ale ten britský akciový index, či už je to Financial Times Stock Exchange alebo niečo podobné, to FTSE, tak to sú spoločnosti, kde veľa tých pozícií držia práve tie akciové tituly. Hej. No a keď sa na to pozrieme, tak tie britské banky sú tu s nami 100 rokov a tiež nemali zlé čísla v roku 2024. No a vlastne v tom indexe tvoria veľmi významný podiel na tom celom sektore, ktorý teda ten akciový index britský má pod sebou. Takže je to zaujímavé, ale hovorím, že napriek tomu, že tie sadzby sú vysoké, tak tomu bankovému sektoru sa darilo aj v tom roku 2024 a očakávam, že v tom bude pokračovať aj v roku 2025, lebo tie fundamenty sú pre bankový sektor veľmi priaznivé. Áno. A teraz otázka trošku z takého opačného súdka, že aký možno máte názor na nejaký vznik nejakej krízy alebo recesie v tom budúcom roku. Keď teda zohľadníme, ja neviem, napríklad tú situáciu, ten Warren Buffett, polovica teda hotovosti v keši, keď zohľadníme tú situáciu teda napríklad v Nemecku, alebo napríklad aj tie veci, že v minulosti, keď tá inverzná krivka pri amerických dlhopisoch, keď porovnáme 10 ročky a dvojročky, tak vlastne keď bola v mínuse a preklopila to do plusu, tak väčšinou vtedy vznikla kríza. Aký je nejaký váš názor na to, že môže prísť nejaká kríza, recesia, alebo ako veľmi je to pravdepodobné? No o tej recesii sa spomínalo už v roku 2022, keď došlo k tej vysokej inflácii a že to teda dopadne na trh a nejako veľmi významne to akciové trhy nepocítili, tú recesiu. Ani dokonca nejaká miera nezamestnanosti, že by narastla, tak tiež nebola dôsledkom toho stavu, ktorý teda sa očakával. Takže myslím si, že tá recesia už nepríde, lebo ak mala prísť, tak už tu mala byť. Už tie fundamenty sú o mnoho priaznivejšie na to, aby recesia prišla. Keď sa pozrieme na možné krízy, tak ja si myslím, že jediným, jediným rizikom, ktoré bude brániť tomu pokračovaniu trendu, je geopolitické riziko a prípadná vojna. Hej. Ako tá vojna môže začať od rôznych smerov, môže to eskalovať tá vojna na Ukrajine, že to pôjde viac do Európy. Môže sa stať, že teoreticky môže prísť aj tretia svetová. Môže sa stať to, že sa Rusi nejako nahnevajú a budú chcieť vyvolať nejaký ešte väčší konflikt ako doposiaľ. Ja neviem a určite ani vy. A ja si myslím, že sú iba dvaja ľudia, ktorí to vedia, čo bude. A nie je to ani Warren Buffett, ale je to Vladimír Putin a Donald Trump. Iba Putin sám vie, čo vlastne chce a ako bude postupovať a jak ďaleko je ochotný zájsť. A Donald Trump ako najmocnejší muž sveta od dneska je človekom, ktorý rozhodne o tom, že či Amerika pôjde do vojny, alebo to bude riešené formou nejakého mieru, alebo to bude nejaká finančná kompenzácia a vojna skončí. Každopádne, ja som tiež plný očakávaní, ale viem jedno, že Donald Trump, keď si spomeniete na obdobie rokov 2016 až 2020, tak bol veľkým kamarátom s Vladimírom Putinom. To znamená, že myslím si, že nebudú ničiť jedna krajina druhú, ale si nejako sadnú za stôl a sa nejako porozprávajú a nájdu nejaké kompromisy, ktoré by mohli byť výhodné aj pre Rusko, aj pre Spojené štáty. A vlastne je možné, že aj vojna na Ukrajine v roku 2025 skončí. Len teda je veľmi dôležité to, ako sa tieto krajiny, títo predstavitelia budú správať, či budú chcieť nájsť mierové riešenie tohto problému,
alebo sa budeme baviť o tom, že ideme si dokazovať doma vyššiu moc vo svete a väčší vplyv a uvidíme, ktorú cestu zvolia. Každopádne v hre sú obidva scenáre, aj to, že vojna bude ešte viac eskalovať a pôjde to ešte do väčších výšin ako doposiaľ, alebo to môže byť vyriešené takým spôsobom, že sa dohodnú, že tú Ukrajinu teda nejako uzavrieme, Rusko možno dostane nejaké územia, možno príde k tomu, že Ukrajina bude o pár rokov členom NATO, prípadne Európskej únie. Uvidíme, nevieme. To sú veci, ktoré budú veľmi závisieť od tých diplomatických rokovaní jednotlivých politických predstaviteľov. Ale čo sa týka toho, tak myslím si, že viac vojny budeme vidieť na tom Blízkom východe. To sa aj v roku 2025 bude súčasťou, či to je ten Izrael, či to je tam tá situácia okolo toho pásma Gazy, či to je tam severnejšie. Uh, je to tam príliš napäté a mám pocit, že niektoré štáty to aj chcú, aby to tak bolo. To znamená, aby tam tá vojna bola, aby tam išli vojaci. Takže tam vidím riziko, ktoré môže sa dostať do toho, že to bude vplývať trošku na tie trhy, aj na niektoré komodity, či už na ropu, či už na zlato a tak ďalej. Uvidíme, ale ako, keď sa na to pozrieme z toho hľadiska analytického, tak napríklad ja si myslím, že Čína do vojny nepôjde. Čína teda mala už niekoľko možností, prečo ísť do vojny a rozhodla sa nielen, že tam nepôjde aktívne, ale taktiež dokonca, že bude podporovať veľkými finančnými stimulmi tú domácu ekonomiku, čo stojí veľmi veľa peňazí. A keby boli nastavení tak, že ideme bojovať a ideme riešiť vojenský konflikt, tak by mohli očakávať, že môže niekto zaútočiť aj na tú Čínu. No a tie peniaze boli vlastne vyhodené do luftu a spálené, takže tu si myslím, že tá Čína v roku 2025 nebude vo vojne a preto si myslím, že tie čínske akcie sú stále zaujímavým artiklom na tom akciovom trhu alebo ten čínsky akciový index, to je ETF. Takže to sú také tie obavy, že odpovedať na tú otázku, či teda nejaká recesia alebo nejaký ten konflikt, nejaká kríza. Myslím si, že ešte nenastal ten čas na nejakú veľkú krízu, lebo teda to by mohlo prísť k nejakému mieru alebo nejakej dohode. A čo týka tých fundamentov z pohľadu makra, tak stále sme vo fáze, kedy trhy očakávajú klesajúce úrokové sadzby. Keď klesajú úrokové sadzby, tak to podporuje akciový trh, lebo si dokážu ľahšie požičať. A toto je napríklad ďalšia zaujímavá informácia, že možno tie small capy americké, ktoré nemajú toľko peňazí ako Apple, toľko ako Microsoft a tak ďalej, tak tí si budú môcť požičať peniaze lacnejšie ako po minulé roky a určite už majú veľa projektov v šuflíku, ktoré by chceli zrealizovať za peniaze, ktoré si požičajú. No a teraz v roku 2025, pokiaľ teda tie sadby budú naďalej klesať, si ich požičajú, zrealizujú tie projekty, vytvorí im to dodatočné tržby a následne budú raz aj trhové ceny týchto akcií. Takže nejaký, nejaké small capy, nejaký Russell 2000 môže byť zaujímavým doplnkom toho investičného portfólia investora v roku 2025. No a čo týka toho, tak myslím si, že ten realitný trh býva tiež zaujímavý. Môže tam byť nejaký developerský subjekt, ktorý bude z toho ťažiť Lennar Corporation alebo niečo podobné v Spojených štátoch. Takisto samotné nehnuteľnosti môžu byť zaujímavým artiklom na investičnú kúpu v roku 2025. A vlastne keď si to dáme takto detálnejšie, tak ako nemyslím si, že toho rizika je tam toľko, aby sa ľudia a investori v roku 2025 museli obávať viac ako v posledných rokoch. Myslím si, že veľa rizika už na tom trhu nie je. No a pokiaľ nepríde niečo. Dobre, teda vďaka za váš pohľad na veci, lebo je naozaj zaujímavý a napríklad to s tým geopolitickým rizikom v rámci Číny, tak myslím si, že takto možno nezvažuje veľa investorov. Možno opäť taká doplnková otázka, že vlastne aký máte názor na zlato a na štátne dlhopisy v rámci nejakého portfólia investorov v tomto roku 2025?
Čo týka zlata, tak myslím si, že keďže na all-time high alebo blízko historického maxima, tak nie možno považovať ho za nejaké zaujímavé investičné aktívum v tomto období. Ten potenciál na to, aby to išlo ešte vyššie, tam nie je vysoký a preto teda ako zlato momentálne nepreferujem ako investičný nástroj. Pokiaľ to má niekto ako fyzické zlato, že teda dlhodobo a dal by mať alternatívnu formu investovania alebo alternatívnu formu úschovy peňazí, v poriadku, zlato vždy bola výborná voľba, ale ako očakávaním, že na zlate zarobím, nemal by som veľké oči v tom roku 2025. A keď sa pozrieme na dlhopisy, zase dlhopisy sú veľkým otáznikom aj do budúcna, kvôli tomu, lebo dlhopisy majú za sebou najhoršie obdobie vôbec, keď sa pozrieme na tie výnosy, ktoré teda vygenerovali posledné roky, aj tie americké dlhodobé cenné papiere, znamená dlhopisy, bavíme sa o dlhopisoch, ktoré majú splatnosť 10 rokov, tak vlastne je situácia taká, že tie výnosy sú veľmi chabé, ceny sa tam pohybujú na rôznych úrovniach, výnosy aj keď majú 4% alebo niečo, tak keď sa pozrieme na to, že koľko dokázali vygenerovať akcie a aké výnosy dokázali vygenerovať akciové fondy, aké dokázali kryptomeny, aké percento sa dajú spraviť na nehnuteľnostiach, aké spravili rôzne ETF-ka, tak ako dlhopisy, podľa mňa ich éra už skončila a môže to byť akorát nejaký doplnkový druh investície, ktorý bude v portfóliu na to, že zaparkujem sa nejaké peniaze na nejakú krátku dobu a chcem mať počas toho obdobia nejaký výnos z toho, tak tedy nakúpim tie krátkodobé dlhopisy, hej. Ale z pohľadu z investičného zhodnotenia, tak dlhopisy už svoju éru majú za sebou podľa mňa a keď to nejakí dôchodcovia budú tam mať ako aspoň niečo, že budem mať, aby som zarobila nejaké to percento dve, tak dobre, ale z pohľadu investičných možností trhu, tak dokáže tak ponúknuť o mnoho zaujímavejšie sortimenty a aktíva, ako sú dlhopisy. Uvidíme, čo budú tie štátne dlhopisy, ktoré sa možno budú limitovať na Slovensku. Pre slovenský ľud v roku 2025 som počul, že teda pán Fico spolu s agentúrou pre riadenie dlhu a likvidity uvažujú, že by teda poskytlo nejaký dlhopis slovenským spoluobčanom na to, aby mohli podporiť domáci rozpočet. No, tak uvidíme, aký to bude ohlas od ľudí. Každopádne, vravím, nemyslím si, že dlhopisy dokážu poraziť akcie. Ani to nikdy nedokázali, ani to nedokážu, ani v budúcich rokoch. A teda vravím, že kto chce výnos, tak v dlhopisoch ho nenájde. Mhm. Kto chce bezpečie, možno áno, ale výnos nie. Dobre, no z mojej strany teda tým pánom všetky otázky boli vyčerpané. Máte ešte nejaký záverečný odkaz pre divákov? Ja budem veľmi rád, keď tento trend investovania bude pokračovať aj v budúcich rokoch, nakoľko teda mladí ľudia sa čoraz viac zaujímajú o investovanie. Je to niečo, čo bežne sa už stáva témou medzi jednotlivými spoluobčanmi. Že verím, že tento trend bude pokračovať, že aj mladí si nájdu cestu k investovaniu do cenných papierov a bude ich radosť z tohto pretrvávať aj v budúcich rokoch, aj v roku 2025. Takže ja by som ich touto cestou chcel podporiť tomu, aby v tom pokračovali a hlavne investujte peniaze. Tešilo ma z mojej strany to dnes všetko. Ďakujem teda za to, že ste prijali pozvanie. Myslím si, že teda tento rozhovor bol naozaj hodnotný a budem sa teda tešiť na nejaké najbližšie spojenie a na nejakú najbližšiu online debatu. Takže majte ešte peknejšie dňa a dovidenia. Pekný zvyšok dňa aj vám. Majte sa, Peter. Do počutia. Dovidenia.